ani aby sa neprášilo, na nej vytvárala kropiacou vodou krásne vzory. Uprostred izby je stôl. Uprostred izby je stôl. Pri ňom na stolčeku kľačiaci starý otec, hrdý a uznávaný remeselník a gazda, ale pred Pánom Bohom pokorný a vďačný až do svojej smrti. Na stole krížik, modlitebná knižka a chlieb v utierke. Opodiaľ stará mama v sukniach s rukami zloženými v lone, pripravená každú voľnú chvíľočku využiť na modlitbu. Ticho, pokoj, pokoru nič nerušilo. Možno práve preto mohli oveľa lepšie počuť, čo im hovoria blízky. Mali dostatok času, aby sa porozprávali a zistili, čo ich trápi. Možno práve preto boli Vianoce u starých rodičov naozaj plné pokoja, lásky, porozumenia a modlitby. Koľký z nás majú ešte podobné spomienky? A koľký z nás si vedia vysvetliť dôvody a podstatu zvykov našich predkov? Týmito ukážkami vám chceme priblížiť to, čo dnes pokladáme za prežitok a neznalosť, aby sme si uvedomili, že zvyky našich predkov nesvedčili o ich sedliackosti, ale o tom, že v každom čase ľudia mysleli a konali len na úrovni vtedy platných zákonitostí a vedomostí. Chceme vám priniesť kúsok atmosféry našich starých rodičov a ich starých rodičov, aby ste pochopili a vari aj prijali a zažili aspoň kúsoček vianočnej a predvianočnej atmosféry našich predkov. Zvyky a obyčaje v zimnom období vrcholili v tzv. Stričie dni. Prvým takýmto dňom je Katarína. Vtedy sa dievčatá venovali ľúbostnému vešteniu. Večer sa stretli pri varení halušiek, na prípravu ktorých museli byť veci ukradnuté. V každej haluške bol listoček s menom mládenca. Haluška, ktorá prvá vyplávala, ukrývala meno vyvoleného. Keďže Katarínou sa podľa cirkevného kalendára začínal advent, končili noc zábavou. Pozri, ukradla som ruku od Jurikov. Dúfam, že to bude stačiť na tie halušky. To bude určite, to sa tu nebojí. No chvále. Nieko som ukradla od Bakavej. Hej, tam majú najlepšie. Pozrite, čo mám. Tam treba vypočuť, ma nikto nevidel. Dievčatá, snáď ma nikto nepočul. Zobral som vajíčko od Bakavej. Zase od Bakavej. Myslel si, že aj Mareku som sa dala, ale nie od Bakavej, od Hunákov. Rozumieme to preto? Aj neviem. Ja ti dávam to, že som opravila. Tu máš to. Tu máš to. Ale nie, áno, nie.